Hello, hello! Začneme dneska s takýmto videkom, pretože ma to celkom veľko, že musím povedať, potešilo. Ja som sa pred pár dňami snažil urobiť šialene dobré video, ja som to robil na streame na Demoina. A veľmi ma mrzí, že nejde ten replay nejakým spôsobom proste prehrať. Skúšal som si nainštalovať ModStation, či to nebolo s ModStationom, nefunguje to ani tak. Skúšal som Aslina, nefunguje to, takže bohužiaľ. Je to na Voice Replace, keď to tam nahodí video, alebo náhodou, tak bude aj ten Demoin, ale no veľmi ma mrzí, že zrovna ten Demoin akože nebude, sa nedá spraviť, ten bol akože neskutočný a úžasný. Že celkom tak aktuálne dneska si dáme takto, že byte vtičky, cvaj mal. Najprv začneme s touto, druhú vám neprezradím, to uvidíte potom. Toto je z Brawlu. Preto je to povedzme taká halus, že fakt tu boli samé bitevky na osmičke a toto je omachy proste zobral Atlantico. A ja si ani nepamätám, či mám nejaké normálne video na Atlantico. Mám taký dojem, že keď to vyšlo, keď sa tu mám taký dojem, že stávalo, tak neviem, či mám okrem toho nejaké video ešte okrem toho suchého doku reálne. Asi by som kam mal, fakt nepamätám si, preto mi to dojde také, že zvláštna lodička, ktorá viem, že nemala, pokiaľ viem, extra nič navyše, ale mala APčkové sekundárky, ktoré teda fakt vedeli naložiť. Takže celkom fajn voľba možno do toho Brawlu. Uvidíme, jak sa tu Machimu darilo. Možno to kapanek zrychlím, pretože kým niekam dojde a kým niekde budú animácie, tak to by som zase mal predslov 4-5 hodinový. Už bude niekto nikdy nedostal, takže už by sa to snad dalo niekde pobúchať. Ja som toto hral s čím sme to hrali? S tým Hawkom, ne? S tou britskou bitevkou, keď som si povedal, že idem to expiť. Tak ja som tu bral Hawka a ja som to ešte vtedy povedal, že určite sú tu lepšie voľby na tento Brawl, keďže fakt tam... Čo ja som zažil, väčšina ľudí kempila, doslova do písmena, že kempila, takže tam tie sekundárky akože úplne na totálku nevyužiješ, možno ku koncu, a nedá sa nikde, na tých mapách, kde som ja bol, sa nedalo nikde ani nejako extrémne akože prejsť dopredu, že by si teda fakt, povedzme to, rašol ako na randome. Keďže tu nerašuješ v podstate malé loďky typu že jeden krížniček a nejaké dedečko a podobne a že si pustíš, že neviem, jak u Nemcov hydro a ideš dopredu. Tu v podstate fakt ideš do bitéviek, takže tu tiež to rašovanie není úplne rozumné. Takže celkom preto ma zaujíma, že akým spôsobom sme sa tu dopracovali k tomu výsledku, že pekne. No citené do boku mekíš. To je fajn. My sme normálne, kámo, nespotnutí za skalou s bitevkou, tak to som práve odpadol. Tak to je milé. Hodne milé by som povedal. Tripic nám ide dopredu, no. Sekundárky zamerané, otáčame delička. Tripic bude otáčať bok, zlatý, fajn. Milý. Koncentrate fire on the enemy warship. Pekne. Nebola to úplná darda, ako na to, že bol Boga točil, tak by som čakal teda trošku väčšiu šupu. Jak mu to tam dopadlo, ale... Ako, jak sa hovorí, keď neprší, aspoň kape, ne? Ďalší tirpic. To je práve to, že... Vlastne na týchto niektorých mapách... Jak sa s tou bitevkou dostaneš trošku viacej dopredu. No, tak táto už bola oveľa lepšia. Tak táto už sadla. Na týchto mapách hovorím, keď sa pri tomto brolo dostaneš na niektorých mapách akože trošku viacej dopredu, tak tie nemáci de facto nemajú nejakú veľkú šancu sa odspotovať, lebo to by museli úplne že utiec na kraj mapy. Ten citen zasa vycúval. Tak tu je to veľká sranda. Nemáci sú... Akože, normálne Machi je tak dobre postavený teraz. Ten ide dopredu.
Tak to nestíha s tými delami. To je škoda. A stíha, on sa bičol. No, tak uvidíme, či to preletí. Každopádne, bolo to celkom zaujímavé v podstate. No, aspoň dva. Fajn. Hovorím, keď neprší, aspoň kape. Bolo celkom zaujímavý tento brawl, musím povedať. Mne jediné, čo mne vadí na týchto brawloch v poslednú dobu, je to, že tie odmeny nezodpovedajú proste tomu, čo tam zahráš, lebo ako Base XP si možno akože ku koncu nastreláš nejaké, alebo nejaké urobíš, takže nejaké tie vlajky ti to hodí. Ale tá hra není krátka, určite ne proste bitevky versus bitevky, to ani omylom. Tam to proste akože jednoznačne nevybavíš za 3 minúty, ako keď to bolo 3 versus 3 a podobne. To s tými lietadlovkami, tu mám tiež, to mi tiež došlo replay na to, ale ako musím povedať, že v tom replay akože šialene veľa zastavených lietadiel, samozrejme tie jadrné lietadlovky, tak tam je to také dosť jednoznačné, že tam teda ako nemáš ako lode zabíjať, tam len potápať lietadlovky, len sa braniť stíhačmi, takže tých lietadlov nakoniec budeš mať strašne veľa. No a vďaka tomu tam bolo potom veľa akože basic spot, takže som si povedal, že to není zase až taký zaujímavý replay. Ne, že by to bola zle zahraná hra, ale zase není to, vzhľadom na to, čo to bol za matchmaking, to zase není také nejaké nejaká divočárna, ako by človek predpokladal. Takže, wow, Alitorio, wow, no. No. Tak toto môže byť, jak sa hovorí, čarat 6 rozpočet. No. Tu sme sa netrafili najlepšie. Alebo možno teraz zauradujú sekundárky. Na to, že som hovoril, že to má APčkové a vidím, jak strelajú. To sú hečka, no je to divné. Alebo to ja som si pomohol s inou loďou? No, dobre. Tak toto bolo, že dobrý deň. Výborne. Krásne. No, tak. OK. Ja si myslím, že Alitorio si ako doslova preto došlo. Zlatý. Výborný, ďakujem pekne. Ja si hovorím, jak z tohto sa dostane a vidím, že sa z toho dostal úplne perfektne. No, hezky. Vladivostok, Tirpic. Čo je tam? Monarch Alabama ešte. My tu utekáme s kým? S Kansasom? Na druhej strane mapy je našich. Teraz normálne to musím zväčšiť. Počkaj, tam 5 či 6? 6? 6 bitiviek, ktoré sa tlačia do C-čka. No. Tak to ti je celkom podarená zostava, pretože na lodi vyhrávame o jednu a my sme tu v tej nevýhodnej pozícii, kedy nás naháňajú štyria, tam traja animáci utekajú. No, celkom vtipné, odspotovaný, fajn. Vladivostok ho má za skalou, takže ho nevidí, aj napriek tomu, že má zvýšený spot vďaka ohňu. Dobre, Tirpic sa na nás vykašľal a ide broadside. To sa oplatí vystreliť. Ten není až taký meký ako Monarch, že ten mi možno na Citadeli zomrel, ale... No dobre, zase taký ten výstrel, že... Ako mohlo to byť aj lepšie. Ale buďme radi, že sme sa trafili. Vzhľadom na VG mechaniku a logiku niekedy. Machy robí to, čo by som robil, ja obchádzal ich do broadsideu, výborne, normálne rád sa na takéto veci pozerám, či? Jaj, či neobchádzaš? Či si sa tu, akože, počkaj chvíľka, že postoj chvíľa, či? Normálne ti to asi zrychlím, lebo chcem vedieť, čo si robil, poďme. Počkal si si na heal, dobre, blablabla, stále ideš okolo ostrova, dobre. No. Plávaš tretinou rýchlosťou, no ešte som to zrýchlil, ty vole, to by som normálne porodil. Kým ísť tam došiel. Teraz si začal cúvať. Okej. Dobre. Tak teraz si išiel dopredu, tak už sa môžeme my znormalizovať, ne? S rýchlosťou.
No, Mondarak Borcej, to bude pekné. Podľa mňa by to malo dopadnúť ako ten Alitorio. Bez hanby úplne. Mhm. Tak, chýbal mu k tomu kúsok, no tak. Ale v podstate, tam kde sme boli, alebo tam kde sme chceli, by sme sa skoro dostali, takže pohode. Monarch healuje. Vladivostok čistý broadside, dobre. Monarcha sekundárky stačia, super. Vybavené. Teraz Vláďo. No, tá bola úplne ukážková, fajn. Stripiť som to už nie je také jednoduché, že? Ako pušovať do sekundárkovej lode už není fajn. Akože ono je to dobré, že my máme lepší uhol voči nemu, ale keďže ja Vladivost, tak už sa otočil. Náš Kansas Kamoton utiekol, ale úplne až na spawn. Dobre. Máme ďalší heal aktívny, fajn. Sekundárky to tam pekne rozoberajú, takže dobré. Vlad, Tyrby dotáča ešte čistý broadside, no pre istotu. To som presne čakal. Ten Stalino vypýtal, aby to bolo takto, hezky. Alabama Vladivostok, dobré. No. Ako sa točíme? Ideme tak, že čelný na Vladivostok? Alabama a Amagi, akože sa rozhodli úplne utekať preč. Tam enemácky Vanguard s Bismarckom, tí sú kompletne na kraj mapy. Bol zaujímavý pohľad na ľavo. Tam už nikto nie je, ako, ale nemá. Á, Amagi. Pôjdeme na Amagi. Je broadside, no. Takže a broadside je broadside. Na ten Vladivostok predsa nájdeme normálne. Aj, aj. Amagi stihla z tých prvých utiec, čo to druhé? No, a sa aspoň niečo. Ono je to také zvláštne, že... Jako v tomto hernom móde mám zatiaľ 284 tisíc nastelaných, no není to asi málo, mám taký dojem. Obzvlášť teda, keď sa bavíme o Atlantiku. Zasa na Amagi. Dobre. Stále smerujeme akože čelne na toho Vladivostoka, myslím, že toto ide byť ram. Alebo nebodaj, ako pána si počkáme a dostane to do broadside-u. Vladivostok veľmi netočí, on asi netuší, že ako mu môže dojsť táto galima na bok. Vzadu je Amagi broadside, Alabama broadside. No. Vladivostok cúva. Dobre. Tak to bola takzvaná povinná doklepávačka. Takže 300 tisíc doma. Pre istotu. Bolo moc na prdel. My už sme úplne že bez healu. Takže teraz už len sa pekne párkrát trafiť a bude to dobré. Náš Kansas už je v polke mapy naspäť, takže už to tu možno bude lietať z viacerých strán. No, tá Alabama to uhluje von, je to vidno aj podľa minimapy, ale to nie je to.
prednými delami skúsiť je fajn. A magie je tiež otočená. No alebo má aspoň niečo. Trošku pokusaná magie, no dobre, no. Aj. A magie odpála Lenina. Sme 4 na 3. Opakujem, my sme bez healu. Teraz bych to typoval na kepovanie a nestrelanie. Máme 2 minútky do konca, tak trošku to zrýchlime, či sa náhodou niečo neudialo. A, kde by strelal, dobre. Tak ešte tam výstrel bol, ja som si myslel, že si akože počkáš na ten cap. No, zasa magi, ale veľmi pomaly ju kúšeme. Veľmi pomaly, Alabama, oheň. Kansas zabil Bismarcka, dobre. Ostávame traja na dvoch. Nevidím, koľko má ten Kansas HPček, ale je mi jasné, kam tá Amagi bude strieľať. Ono už keď nemáš heal, kámo, tak každé HPčko dole už ťa bolí. Tirpitz ide stále dopredu a páli. My už tentokrát, čo? Vybavené, hotové, ne? Zasa. No snažíme sa rozmýšľať, vystrelím. Trošku to zrýchlime, tripiť na Alabamu. A magii. Ešte stále není broadside úplný. Tripiť zostala to sprdol, no. To už sa magii dobre dotočila teraz. Keb máme. Dokonca vystreli sme bez spotu, to si pekne počkal. No a čo urobí vegečko? No. 8000. Hovorím, lepšie ako dráton do oka. Kansas versus Alabama. Tam je mal síce Kansas vyhrať nadiaľ, ale tripis nám zomrel. My máme posledných 40 sekúnd do konca. Tak ešte taká otázočka, že čo sme tu ešte spravili, ale mám taký dojem, že už asi veľmi nič, pretože tam by ešte mohla zomrieť tá Alabama a týmto bolo vybavené. My si dáme ešte jeden štúd do Amagi. Bez spotu. Amagi Kansas neprestrelí, Kansas zabil Alabamu. A my na tej Amagi urobíme bum. 7400, posledný damáž. Ja si myslím, že koniec si vychytal. Ako na tom konci to bolo také skoro akože hranie sa s nervami, ale ja musím povedať, že keď mi došiel replay, že Atlantico 332 000 damage, hovorím, ty vole! Hovorím, tu sa tu niekto hodne snažil s tou loďou, na to, že je to osmičková bitevka. Potom pozerám, že on to síce bolo z Brawlu, ale 3200 base expo hovorí jasne o tom, že doslova, keď si pozrieš, že druhý má 1800, že niekto to sa tu hodne snažil, takže machy veľký klobúk dole. Ja si myslím, že ako tak tebe ten Brawl vyšiel ako vadov, miliónik zarobený, expiky porobené. Škoda, že si to nemal plne ovlajkované tými ekonomickými bonusami, myslím, že po tejto hre by si tam mal iné dardy. Myslím, že tuto by to bolo tak 50 000, tak 80, než by Atlantico potrebovalo bežné XP, ale... Ale ako, není o čom. Ja si myslím, že jednoznačne... V rámci toho, že si človek poskúša akože všetky možné veci a mody, tak... 3200 base expo, 332 000 damage, na osmičke v Atlantico, úplná paradigma, takže... Machy, díky moc za posledné replayu, vám ďakujem za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videu alebo večer na streame. Zatiaľ, pa.